Je zaujímavé, že to, čo si treba všimnúť na tom, na tej celej tej debate o vystúpení z Únie v Británii a z oboch tých ako strán Lamanšského prílivu. Tam sa hovorilo vlastne len o ekonomike. No? Že žiadne nejaké iné, že to je práve to, čo hovorím, že jednoducho ten projekt Európskej únie nemá obsah. To je ako keby ste mal partnerstvo, kde manželstvo, kde jednoducho celý čas to bude o tých peniazoch. No čo z toho bude za manželstvo? A toto je práva tvár Európskej únie. Ja netvrdím, že by nemohla byť zjednotená Európa. Veď ja by som bol práve že rád, keby bola zjednotená Európa. Ale s akými hodnotami? To je to kľúčové. A tu, žiaľ, teraz je to tak a najlepšie to vidno práve na tej debate o vystúpení. To je ako keď sa manželia rozprávajú teda, že či bude rozvod alebo nebude, tak vidíte, že o čom to je celé. No tak tu je to evidentne vidno, že to je len ekonomika. To je ekonomické chytráctvo. To není o tom, že čo by sme my spolu mohli dokázať a že prečo by sme mali a tak. To je proste o ekonomike. A to už ani nikto nezastiera. To je jednoducho o tom, že sa spočíta také onaké náklady. Toto je práva tvár západnej civilizácie. Ekonomika, ekonomika, ekonomika. My sme vo vnútri vyprahnutí. Tam nič nie je. Žiadne hodnoty. A tie hodnoty, ktoré sa my tvárime, že máme, humanizmus a všetky tie ľudskoprávne a tak ďalej, to sú falošné hodnoty. To sú hodnoty, ktoré sú na marketingovo vlastne vpečaťované a tie hodnoty, ktoré sme my mali, hej, tie, práve tie hodnoty, ktoré sú tie ozajstné, že máme mať deti, máme sa starať o deti, máme mať kultúru, máme to tým deťom vpečaťovať, máme mať vlastne ten pokrok, to hľadanie tej spirituality a tak ďalej, tie práve ostentatívne my všetky teraz ničíme, lebo ich nahradzujeme nejakými takýmito marketingovými nezmyslami. No tak potom výsledkom je to presne, že celá tá diskusia sa len vlastne zcvrkne na účelové spojenectvo, že kto z toho má aký profit. No a preto hovorím, že to už vidno tú pravú tvár tej Európskej únie, to už bude len horšie. Tam už teraz tam nič nie je, ani tam v skutočnosti nikdy nič nebolo, to bolo len také akoby pozlátko. A to celé bolo len na to, aby sa tá Európa mohla ovládnuť, zaradiť do toho konzumného stroja a jednoducho začala fungovať tam, že tí ľudia sú tam v takých tých šlapatkách, kde si tak proste šlapu stále dokola, fiktívne veci tam robia a potom vo výsledku akože tu riešime takéto veci. No tak tam v tej únii už nič nie je, to je proste celé marketingový podfuk. To sme viackrát hovorili aj v tejto relácii, spomínal to aj Emil Páleš, takú teóriu, že to, čo vlastne dnes je témou číslo jedna pre politikov, je, že vy musíte ľudí akoby zjednotiť na nejakej pozitívnej zjednocujúcej vízii. Pokiaľ takúto pozitívnu zjednocujúcu víziu nemáte, tak ich potom musíte zjednotiť na niečom negatívnom, aby proste boli pokope držaní. A vy vlastne hovoríte teraz toto isté, že ten problém Európskej únie nie je v tom, že my sme tu ako pod jednou strechou, to je v poriadku, že pod jednou strechou byť ako spolupráca európskych krajín nie je zlá, ale že zlý je ten moment, pre ktorý my ako držíme spolu, lebo nič iné za tým pozitívne nie je, držia nás pokopy len prachy. Tak, a teraz ale tá ťažká odpoveď, lebo toto je ľahká otázka, ale asi ťažšia odpoveď, že ako chcete dnes zjednotiť ľudí? Na čom? Na čom chcete zjednotiť túto spoločnosť, ak už nie je na peniaze? Už nič neexistuje. Že to je práve to, že existuje ešte niečo iné, pozitívne, na čom by sa dali zjednotiť takéto veľké národy pre nejakú zjednocujúcu pozitívnu víziu? No a to sme si v tých reláciách práve skúmali, že máte tento západný model, tento vyprhnutý, ako zvnútra prázdny, zvonku ako pozlátko, ale zvnútra prázdny.
Čiže konzumná spoločnosť bezhodnotová, jediná hodnota je vlastne kapitál. Za to si proste všetko kúpite dnes, každého si kúpite a tak ďalej. Druhá je tá možnosť vlastne ideologická, to nejaký neokomunistický model, hej, že sa to povie tak údernicky. A tretia možnosť je teologická spoločnosť založená na tradíciách a nejakom zjavení. Ale každá z týchto troch modelov je podľa mňa nedokonalá, že jediné to, čo môže tých ľudí spojiť, a dnes už podľa mňa v tej miere individualizmu, ktorý máme, no, je to jediná možnosť, je naozaj vlastne hľadať tú spiritualitu s tým, že zvnútra vlastne to môže tých ľudí spojiť akýsi taký etický individualizmus, že každý sa si nájde akoby ten vnútorný prámen tej spirituality a to ich spojí, ako kedysi im vlastne kresťanov, ale to bolo v inej konštitúcii. Tak to v novej forme musíme nájsť aj teraz. A to sme si hovorili, že jednoducho my teraz musíme práve tie kresťanské tradície vlastne znovu objaviť a na nejakej inej úrovni. Môžeme o tom vlastne diskutovať, že celkom chápem vlastne ten skepticizmus a tak ďalej, ale aj tak vám nič iné nezostane. Potom... Tam ten skepticizmus vychádza z toho, že bežne vám človek povie toto, že to je nič, to je málo, že to... Viete, že ja som sa s tým stretol, keď poviete takú tú všeobecnú frázu, že viete, kedy bude dobre v tejto spoločnosti, keď začnete od seba sám. No vraví, no a čo ja, no ale oni vraví ľudia, že no tak dobre, tak ja sa zmením a čo? Nič, budú ďalej kradnúť okolo mňa ľudia, to je to ten, že toto celé, čo hovoríte, sa zdá, že to je príliš málo na to, aby mohlo niečo toto zmeniť. No to práve, že, a to sme tiež už rozoberali, opakovať. No opakujeme že, sa, lebo teraz to dáva iný význam, presne, keď o tom teraz hovoríte. Presne sa udialo vlastne v tom starom Ríme, kde vlastne v tej západnej časti to kresťanstvo nezapustilo také hlboké korene a tam sa to úplne zrútilo, tá západná časť ríše. V tej východnej časti, hlavne v Malej Ázii, tam bola väčšina ľudí vlastne prirodzene kresťanov. A práve tým, že oni mali niečo zvnútra, niečo, nejaký hodnotový proste rebríček, nejaký súhrn proste nových etických vlastne hodnôt a pravidiel a rešpektovali to každý sám práve zo sily toho prežitku. Vďaka tomu vlastne oni mohli žiť ako spoločenstvo inak a z tých malých spoločenstiev sa postupne mohlo pozbierať veľká spoločnosť a vznikla z toho Byzantská ríša, ktorá bola ďalších 1000 rokov. A o toto presne ide. Tu vlastne my vidíme akoby ten rozpad tej spoločnosti zvnútra, práve to, že sa niekto snaží implantovať tam vlastne tie umeliny a systematicky ničí tie staré tradície, tak my vidíme ten rozklad, to už rozum zastáva, hej, a vidíme ho v priamom prenose pred sebou. A proste to, že je to celé o peniazoch, to vidíte napríklad na tom, že tak bola tu, my keď sme mali voľby, tak to už teraz bolo jasné, že všetky tie prieskumy, ktoré tam boli, a skoro všetky, vlastne boli, ako sa hovorí, ľudovo pajcnuté. Ne? A teraz ja sa pýtam, že to my sme zlí, ne? Lebo nám toto stále mimovládny sektor hovorí, aký sme tu my skorumpovaní a zlí, však to sme si tiež rozoberali, hej, že to je súčasťou hry. Len nehovorí, že aj niekde inde to je. No tak tuto si to pozrime. Tak a teraz tie prieskumy v tej Británii, hej, boli lepšie? Teda? Keď už vieme, ako to dopadlo, tak ako predpovedali tie prieskumy, že ako to dopadne? Práve z toho posledného obdobia. No tie tak už prečo? Boli jednoznačne za to, že teda Británia ostane. Prečo sú všetci takí prekvapení? No lebo tie výskumy boli čo? No pajcnuté. Rovnako ako u nás. No prečo? No lebo žijeme v kapitalistickej spoločnosti. My máme jedinú hodnotu. Sú peniaze.
kapitalizmus, my to máme rovno v názve. A všimnite si, že to je proste v tej Británii presne také isté ako u nás. Nie je v tom žiaden rozdiel. A my to proste hovoríme, že keby ste sa tam pozreli, tak tam tá korupcia proste rovno bude. Možno bude mať iné formy, ale v skutočnosti bude ešte rafinovanejšia a na vyšších úrovniach väčšia, horšia, škarečia. No. To je vlastne tá kritika, ktorú vy tu vyslovujete veľmi už dlhú dobu smerom k mimovládkam. Keby sme mali tie oči naozaj otvorené a úprimne hľadali tú korupciu, tak by sme ju tam proste videli. Videli by sme ju a potom by sme nemohli my z toho vychádzať jednostranne ako tí zlí. No.